Čo bolo na začiatku podnikania najťažšie? Ja sa ešte stále zamýšľal. Nič, všetko vedel. Nie, že vedel, len som mal tak silný mindset, že čokoľvek aj ťažké prišlo, tak som si povedal, že to je easy. A v ktorom otvoril si živnosť alebo jezero? Ja som začal živnosťou. A koľko rokov si fungoval na živnosť? 2 roky som fungoval ako živnostník a potom Čiže ty si dosť pomerne rýchlo na SRO. Si povedal, že otvorím, že v pohode, nemal si voči tomu, lebo ja som napríklad toto mala problém, že ten strach, že prejsť z tej živnosti do SRO, že také mi to prišlo také, že už taká väčšia hra, mi to tak pocitovo dávala. Ja som nikdy nevedel, že čo je to byť zamestnaný, čo je možno aj na škodu, ale vždy som hneď po strednej škole som popri ja som to mala rovnako, škole. Ja som tiež nebola zamestnaná. No. Vlastne, ja som zamestnaná prvý mesiac. Ja som prvý mesiac teraz zamestnaná vo vlastnej SROčke, takže to je také zaujímavé pre mňa. Hej. Takže tým, že som nevedel, že aké je to byť zamestnancom, tak sa mi to nezdalo byť zvláštne.